Tak vás vítam pri ďalšom našom rozhovore a ako vidíte za mnou Denis Kučera a Alex Godali, vzťah s vozíčkárom. Vítam Denis, vítam Alex. Ďakujeme. Ahojte. Pre tých, ktorí nevedia, Denis a Alex sú influenceri, ktorí o svojom vzťahu, ktorý je tiež, tak ako sa celá táto výstava alebo celé naše podujatie snaží nájsť, čo nás spája, je niečím iný, je niečím významný, je niečím špecifický. A Alex a Denis, už som to tu naznačil pre tých, ktorí ešte teraz prichádzajú, sú aj influenceri pre tých možno, že takých starších ako ja, nepoznajú toto slovo. To sú ľudia, ktorí na verejnosti sú známi s tým, že zdieľajú svoj život so svojimi sledovateľmi na rôznych elektronických médiách. Neviem, či som to správne povedal, ale určite nám to influenceri Denis a Alex povedia. Skúste nám povedať, Denis, niečo o sebe, o tom, že čo vlastne, ja keď som sa na to pozrel na ten nápis, vzťah s vozičkárom. A vidím tam takú dvojvýznamovosť, teda vzťah s vozičkárom, teda vzťah ako niekoho, s niekým, kto je na vozíčku, alebo vzťah ako taký s vozíčkom, že teda ten vozíček je tam ten tretí. No, neviem, či má Alex radšej môj vozíček ako mňa, dúfam, že nie. Ale je to ako, že ide proste o ten, ono sa toto nazýva, že interabled couple. Že, teda neviem, či vedia ľudia, čo je ableizmus. Ableizmus je nenávisť voči ľuďom s handicapom, alebo teda, ktorí majú nejaký, či už psychický alebo fyzický handicap. A teda to interabled znamená, že medzi-abled, ako keby. Áno. A vlastne neviem, čo som chcel povedať, úplne som sa zamotal. Ale je to dobré, že teda vieme teraz tú teoretickú nejaké pomenovanie a mňa by zaujímalo, že poďme k tomu začiatku, lebo ja som dostal vopred upozornenie, že teda Alex a Denis začali spolu chodiť ešte keď... Voziť sa. Spolu sa stretávať, alebo začali svoj vzťah ešte pred 9 rokmi, keď Alex bola ešte tínedžerka, a Denis už vtedy bol vozičkárom a možno, že už vtedy môžeš, Alex, povedať, že či si už bola ten interabled, alebo ako to bolo, ako ste vlastne sa dali dohromady? Bola žena bez predsudkov. Áno, to som bola. No v podstate nie je to úplne nejaký extrémne romantický príbeh, napísal mi na Facebooku, či spím o polnoci. Ja som bola zvedavá, že čo môže odo mňa potrebovať, pretože som vedela tak akože cca, že kto to je, lebo sme z malého mesta. A tak nejako sme začali sa si písať, potom sa stretávať a akože sama som úplne nevedela, že z toho vznikne až takto niečo vážne. Akože aj som chcela, ale skôr som tomu úplne akože neverila z viacerých dôvodov. Nikdy som to nebrala tak, že by ten vozík bol nejaká prekážka. Skôr som sa snažila na to pozerať tak akože s rešpektom, že som si všímala, ako s ním manipulujú kamaráti, ako mu pomáhajú po schodoch, ako mu nakladajú vozík do auta, že som vnímala takéto veci, že keď sa fakt stane, že raz s ním budem niekde sama, tak aby sme nezostali niekde trčať. Takže iba jedne toto, ale nikdy som to nebrala tak, že v tom vzťahu, v ktorom sme boli vtedy, alebo teda v tom vzťahu, do akého to smerovalo, som to nebrala akože ako nejakú prekážku. Už sme tu mali v predošlom rozhovore tiež takú otázku, ako to okolie tvoje vnímalo to, že si s niekým, ktorý patrí do nejakej minority. No, najhoršie to bolo s rodičmi, pretože tí mali predsudky. Ale zo začiatku bolo aj tým, že ja som vtedy mala také vzdorovité obdobie, lebo som bola tínedžerka a oni to automaticky brali tak, že to je proste nejaký úlet, že ani reálne neverili tomu, že by z toho mohlo fakt niečo vzniknúť, že ja by som to myslela vážne. No ale potom akože roky plynuli a oni začali byť trošku takí akože halo, že čakali, že už videli, že to je asi nejaké vážne. A neboli z toho úplne nadšení. Z jednej strany tomu možno trošku rozumiem, pretože nemajú s tým skúsenosť. Proste som stále dcéra, takže verím tomu, že to mohli vnímať aj tak, že proste potrebujem vedľa seba toho typicky
akože fyzicky zdatného, silného chlapa, ktorý mi pomôže, či už proste odnesie ti niečo na vozičku a podobné veci. Áno. A hlavne teda to, že proste báli sa, aby mňa to nejako neobmedzovalo, aby ja som tým nejako netrpela. Čiže ja som sa im stále snažila vysvetliť, že to tak nie je, pretože nikto ma nenúti v tom vzťahu zotrvávať. A ty osobne mala si aj strach z toho? Mne bolo iba nepríjemné, že ho nedokážu rešpektovať a bola to taká veľmi nepríjemná, také nepríjemné. Čiže tie argumenty ty si nepocitovala, že teda bude s niekým, kto má nejaké obmedzenie? No ja si myslím, že oni sa možno aj trošku tak akože snažili mi dať chrobáka do hlavy, že oni si možno mysleli, že ja mám nejaké rúžové okuliare, že ja to nevnímam, lebo som teraz zaláskovaná, zalúbená, lebo je ten vzťah proste na začiatku a chceli mi akože otvoriť oči, že ale nebude to vždycky iba rúžové. Ale samozrejme, že som nad tým rozmýšľala, že som zvažovala pre a proti, ale stále mi z toho vyšlo, že to pre mňa nie je podstatné. To, že teraz, ja neviem, nepôjdeme sa spolu korčulovať. Áno, hej, tak sa poviem korčulovať s kamoškou, keď tak strašne budem chcieť ísť korčulovať. Proste pokiaľ budem mať doma vedľa seba chlapa, s ktorým mám vybudovaný zdravý vzťah, tak v poriadku. Takže bolo to, iba to bolo nepríjemné, že vlastne ma nevedeli v tom úplne rešpektovať a možno podporiť. Čo považuješ ty, ako z toho pohľadu, že ty si ten vozičkár, pre teba osobne ťažšie na nadviazanie vzťahu? Ten handicap fyzický, alebo ten handicap ako vzťahový, nájsť si niekoho, kto mi na mentálnej úrovni nejak vyhovuje? No, takto. Z môjho pohľadu najväčší problém pre vozičkára nájsť si partnerku je, že sú predsudky. Proste, áno, že tí ľudia, alebo tie ženy, alebo proste muži, to je jedno, všeobecne majú každý predsudky, čiže je ťažké nájsť niekoho, kto nemá predsudky a potom samozrejme je na vzťahu vždy je podľa mňa najdôležitejšie byť nejak psychicky spojený skôr ako fyzicky, lebo dneska je podľa mňa, že strašne veľa vzťahov tak robených, že na základe fyzickej príťažlivosti a potom to aj tak dopadá, že po roku už ten vzťah není, samozrejme, lebo zistia, že si absolútne nesedia tí ľudia. A preto som toho názoru, že to fyzické, je to super, OK, bral by som to ako dobrý bonus, keď dobre niekto vyzerá, ale určite je priorita proste, aký je to človek, aká je to osobnosť, ako sa prezentuje, ako sa rozpráva s ľuďmi a ako si hlavne ty s ním rozumieš. A možno teraz k Alex, ako ty vnímaš to, keď idete niekde spolu ako pár, že teda ideš s partnerom, ktorý treba vieme, ako vyzerajú slovenské mestá, sú spôsobilé na to, keď človek má nejaký handicap, už len chodníky a podobné veci. Či ťa to nejak v tom vzťahu, ako sa vyvíjal, či si to vnímala ako handicap pre teba, že si s niekým, kde musíš za každým ísť do toho výťahu namiesto na nejaký eskalátor a podobné veci? Ja som to nevnímala, len sa to prejavilo na mojej postave, že chodíme výťahom, ale zase mám silné ruky, hej, po tých schodoch. To má väčšinou ľudia chvália, že bože, vy ste aká silná, hovorím, no vidíte. Ale akože nie, tá bezbariérovosť, je to naozaj strašne veľký rozdiel, keď človek si tak nad tým akože trocha iba porozmýšľa a potom reálne, keď ide po tých chodníkoch s tým vozičkarom, ktoré sú v katastrofálnom stave. Ale tak to je také, že na to si človek zvykne a už tak automaticky to beriem, že proste jednoducho tak vyberáme tie cesty, ktoré sú pre nás, hej. A celkovo teraz sme mali akorát nedávno debatu, že keď ideme na dovolenku, tak je to veľmi také nepoznané a okrem samozrejme všetkých možných atribútov, ktoré vieme zvoliť, treba myslieť teda aj na to, či sa dostane vôbec na pláž, či sa dostane do mora a riešili sme takéto veci a hovorili sme o tom, že ja som Denkovi nie že vyčítala, ale proste vedelo mi to tak akože trošku pokaziť náladu, že on tak akože, jak sa to povie slušne? No poviem, že minžoval, keď niečo nebolo tak ako... a ja som sa cítila previnilo, že tak som asi vybrala proste zlý rezort, alebo mi to bolo tak ľúto, ale ja som bola tá, ktorá to musí riešiť, ale ja som to riešila s veľkou radosťou, pretože keď som vybrala rezort, kde sme museli ísť 10 kilometrov, aby sme sa dostali na večeru, tak som to brala, že ježiš, super, my sme na dovolenke, to mi chceš zobrať, či mám to mať bližšie? Nech sa páči. Že ja som minžoval, ale aby sme sa chápali, neminžoval som, že Alex zle vybrala dovolenku, ale minžoval som na to, jak to tam je prispôsobené. Akože, ja som taký, že keď sa niečo nepáči, tak si to poviem, posťažujem sa a potom už som kľudný. No a vlastne toto sme vždycky na dovolenkách museli riešiť, lebo
hlavne neočakávané veci, keď prídu nejaké, alebo ja neviem, mešká ti lietadlo, tak ja idem na vecko tak, že musím proste ležať na posteli a mám bažanta a jednoducho ja sa nedostanem na vecko. Čiže pre mňa je toto, že extrémny stres, že ideme teraz niekde letieť a ja musím rozmýšľať nad ďalšími 10 vecami, čo sa môže stať a pokaziť a vie mi tú dovolenku úplne akože zničiť. Vrátim sa k tomu tej téme influencerov, že či treba toto sú aj veci, ktoré väčšinová spoločnosť, alebo vôbec aj ľudia, ktorí si možno prechádzajú, sú na začiatku toho vzťahu, že či toto bol aj dôvod, že zdieľate takéto návody, alebo prinášate tieto impulzy, alebo čo bol vlastne dôvod, že ste sa dali na zdieľanie svojho života do toho influencerstva? Tak tých dôvodov bolo viac. Jeden bol určite ten, že nás to proste zistili sme, že nás baví byť pred kamerou a točiť videá, vymýšľať videá, že proste tá kreatíva bola pre nás taká náplň nášho života. A druhá bola určite, že teda chcel som nejak búrať predsudky, chceli sme nejak búrať predsudky proste tých ľudí, že iba takto to funguje a inak to nejde, pretože veľa vecí funguje milión spôsobmi a niektoré spôsoby si ľudia nevedia ani predstaviť, pokiaľ ich sami neuvidia na vlastné oči. Možno ja by som ešte doplnila, že presne zbúrať taký ten úplne základný predsudok, že keď niekde prídeme, tak si tí ľudia automaticky, že pripustia možno, že by sme mohli byť partneri a nie, že som jeho mladšia sestra. Takže to sa nám, že napríklad často stáva. Možno pre tých, ktorí nie sú až tak znali, že máte nejaký stage name, alebo keď napíšem do Google Alex a Denis, nájdem vás, alebo ako si vás môžu nájsť? Alex Denko. Alex a Denko, nájdete si v Google. Alebo Denis. Takže odporúčame, možno, že zaujímavé tie videá. A určite zniete ako už nejaké, že 9 rokov čítam, že ste spolu, už máte tam tú, vidieť tam tú chémiu toho páru, minžovať a nejak sa zdieľať a doplňať a vypočúvať si to. Že či ste mali ako nejaké... Presne tí, čo pani profesorka tu na začiatku spomínala, že chlap vytrhol mikrofón, že lebo ja všetko ľúbim opísať emocionálne, tak to sme presne my. Neboli sme to síce my, ale by nás spoznala. Máte skúsenosti aj takto treba, že riešiť krízy s niekým tretím? Alebo teda ako riešite krízy? Áno, boli sme viac už 3-krát. Boli sme a je to super a strašne som bola rada a to všetkým vám chcem povedať, že keď to váš partner vymyslí, tak choďte. Pretože veľa mojich kamošiek je takých, čo sa týka tejto že párovej terapie, že môj chlap by povedal, že on nie je psychopat a on tam nepôjde. Ale to je že najhorší spôsob a ja som bola tak strašne rada, že áno, ženy sú väčšinou tí, ktoré chcú rozprávať o svojich pocitoch a nevadí im sa o tom baviť. A chlapi sú skôr takí tí, čo sa im do toho úplne nechce. A ja som rada, že Denis na to pristúpil. A že sme teda išli a bolo to super, takže to je môj odkaz, že treba ísť. A teraz ešte špecificky teda k tomu vzťahu s vozičkárom, že keď ste teda tam na tom gauči, teda ty sedíš na gauči, sedíš na vozičku, že či je tam niečo špecifické aj z pohľadu toho, že riešite aj treba obmedzenie z pohľadu vozičkára, alebo obyčajné tie? Vôbec. To zase práve, že sme riešili to, čo tu tiež pani profesorka hovorila, že keď viem, že som vyperovaný a že už sa nechcem rozprávať, tak poviem láska, kľud. A ona nie. A ide vonku. A ja, že láska, idem spať, nechaj ma, lebo vybuchnem. A ona nie, a stále išla. A preto to sme vlastne vtedy boli aj tam. Ale dostala som dobrý tip, že keď mi to neukážeš na hodinkách, že si to neodpočítam na hodinkách, tak budem pokračovať dovtedy. Ja ti budem tie tep sledovať. Môžeme si takéto zážitky nájsť aj na vašich videách asi, nie? Čiže... To neviem, áno. Alebo to je ideál, treba... My to zvážime. Teraz sme točili jedno video, že som musel dať správne odpovede na všetky Alexine otázky, kde sa ma opýtala napríklad, že páči sa ti viac s krátkými alebo s dlhými vlasmi? A ja, že s dlhými. Ona, že mám sa ti páčiť v obidvoch prípadoch. Striháte veľa pri tých, alebo dávate aj takéto nestrihané verzie na web? No toto je, že veľmi nezostrihané. Akože mne tam chlapi písali, že som pod papučou. Nikto to nepochopil, že to bolo zo srandy. Super, takže odporúčam znova, vyhľadajte si na Google Denis a Alex. Ak máte nejaké otázky, teraz je ten čas. Rýchlo mávajte rukou, lebo ja dávam poslednú otázku, pretože máme ešte niekoľko tých párov pred nami.
že takú záverečnú otázku by som si teda dovolil, že samozrejme, že môžete potom sa s Denisom a Alexom rozprávať aj pri tom super občerstvení, ktoré tu máme, ale tak hovorili sme o tej nejakom stave spoločnosti alebo toho prostredia, v ktorom žijeme, že čo, najprv poďme od Alex, že čo si myslíš, že pre tvoj vzťah, pre to, čo teba spája s Denisom, by mohla naša spoločnosť spraviť, aby sa ti ľahšie tento vzťah ďalej žil? Možno len si tak skúsiť pripustiť, že fakt mňa tie predsudky vedeli veľmi, vôbec nechcem povedať, že odradiť, keby ma odradili, tak tu teraz nesedím, ale veľmi mi sťažili tú cestu a to bola vec, ktorú ja som napríklad riešila na terapii sama vtedy ešte, ale že proste uveriť tým ľuďom, jednak, že to fakt môže byť proste z lásky takýto vzťah, to bol jeden prípad, čo sa zvyklo diať, alebo proste hľadali za tým nejaký ďalší motív, že tak neviem, proste a buď som uchylačka, alebo má veľa peňazí, alebo proste vždy za tým hľadali niečo, že nevedeli proste pochopiť, že prečo by som sa mohla zalobiť do vozičkara. A potom fakt iba to, že aby to ľudia skúsili pochopiť, že jednoducho mne ide len o to, aby som mala pri sebe človeka, s ktorým vydržím na dovolenke a nie takého, ktorý síce odíde po vlastných k tomu moru, ale sa tam budeme povraždiť, lebo sa nevieme zniesť, takže... Predsudky. Denis? Aká bola ešte raz otázka? Čo by tebe pomohlo tvoj vzťah s Alex ľahšie prežívať, aby sme my, ako túto, čo sme, alebo spoločnosť celkovo, alebo táto krajina mohla pre teba spraviť, aby ti to bolo ten vzťah tvoj jednoduchšie alebo ľahšie, plnšie žiť? Akože v začiatku som aj ja bol tiež taký, že som si všímal tie predsudky, ale teraz už mi to asi jedno. Že viem, že ten náš vzťah je dobrý, je zdravý, a akože je veľa vecí, čo môžu ľudia spraviť, no veľa. Jediná. Stále iba nemáte predsudky proste a však vy ste spokojní, tak na čo vás budem riešiť, ale to sa nestane, pretože ľudia radi riešia, takže asi iba toľko. A teda samozrejme tu bez bariérov na Slovensku, ale to není úplne, že so vzťahom spojené. Tak ako dá sa to možno aj v tých voľbách a podobných veciach ovplyvniť, aby sme si mysleli na to, ako sa tí ľudia hore starajú aj od niektorých ľudí, treba s vozičkami. Ďakujem veľmi pekne. Ak nemáte teraz tie otázky, môžete ich položiť nejak teraz počas tej krátkej pauzy, kým si zase vymeníme rozhovor hostí. Chcem sa poďakovať znova Alex, Denis, za to, že ste prišli. Ďakujem.